Vítajte u dnešného videa a v dnešnom videu si povieme naše nápady na videá, ktoré by sme chceli robiť a rôzne veci o budúcnosti nášho kanálu. Neviem, či ste si všimli, ale celkom dlho sme nevydávali videá a bolo to preto, lebo sme chodili na rôzne dovolenky a proste sme na to nemali čas, ale ja som stále dačo plánoval. Teraz vám povieme nápady na videá, ktoré máme a pravdepodobne ich uskutočníme. Jedno z nich je to, že by sme chceli urobiť veľké video o celej firme Funko, od jeho začiatku až po terajšok. To video by malo byť zamerané hlavne na zakladateľov Funka, ako sa Funko dostalo tam, kde sa dostalo, prečo má toľko licencií a ako sa k tým licenciám dostalo. A pravdepodobne kopu ďalších vecí. Ďalšia novinka je, že budeme mať jedného nového strihača, ktorý bude strihať niektoré videá. Tak sa potom nečudujte, že strih v budúcnosti bude možno trošku iný v niektorých videách. Ale dúfam, že stále ten strih bude vám vyhovujúci a že bude dobrý. A vyberáme zatiaľ z 3 kandidátov, ktorí by to mohli byť. Takže uvidíme. A poslali sme im video, ktoré všetci majú zostrihať. Majú to isté video všetci Dobre, vráťme sa späť k nejakým novým videám, ktoré plánujeme. Jedno z videí, ktoré by sme plánovali, a vlastne aj plánujeme, tak je video z hry Zelda. To video by spočívalo v tom, že samotný F, ktorý to video bude proste robiť, aj proste bude hrať tú hru, tak bude môcť používať iba vlastne figurky, ktoré si načíta do tej hry, lebo tá hra funguje tak, že keď si kúpiš také zberateľské figurky, tak ich tam vieš načítať a potom z toho dostaneš nejaké itemy, za ktoré vieš hrať v hre, ale o tom vám povie viac F. Ďalšia novinka je to, že nám konečne pribudli nejaké komentáre. Som veľmi rád, že ľudia začínajú písať komentáre a že proste sa vyjadrujú, lebo čím viac, ja mám taký pocit, že čím viac sa ľudia vyjadrujú k tým videám, tým vlastne tie videá budú lepšie, lebo budem vedieť, čo chcete. Dobre, toto bude z dnešného videa všetko, takže čaute! Ja viem, že to je už trochu otravné, ale dajte like, odber a zvonček.